Vítam všetkých v brehu jazera Tisy s jednou zaujímavou novinkou a predstavením produktu. V ruke držím niečo, čo mnohí už poznajú a dlho milovali, niektorí už zabudli, pretože to už dlho nebolo dostupné. Je to prúd. Hovoríme o sérii 3 častí pod značkou Wizard. V posledných mesiacoch a pol roku ste už mohli vidieť a držať v rukách, že produkty na dravé ryby z palety Energofish sú zoskupené pod značkou Wizard. Všetky pod menami Kos, Lukáci a Bokor Károly, ktoré označovali tieto prúty. Teraz ich môžete získať a vidieť na policiach obchodov pod sériou Wizard. A dostali sme sa k veľmi zaujímavému bodu tejto zmeny značky. Môžem vám predstaviť sériu, ktorú, ako hovorím, pred 15 rokmi alebo dokonca dobrých 15 rokov mnohí obľubovali a držali v rukách a používali. S týmto prútom ste mohli chytiť veľa rýb, ktorý bol legendou v tejto verzii Spinblade. Prvú sériu verzie Spinblade s korkovou rukoveťou, ktorú mnohí hľadali, sme vrátili na obmedzený čas s označením legend série ako vlajkovú loď sortimentu Wizard v roku 2024. To, čo mám v ruke, je teraz rodina 3 členov. Prvý z nich je 210 cm dlhý s gramážou 0,10 g, čo je brutálne citlivá parabolická verzia s blankom. Nenechajte sa pomýliť zo 0,10 g, pretože je tam napísaná 0. Nechceli sme to zmeniť kvôli starej sérii, ale pravda je, že som to dnes testoval a veľmi skúšal. Je to môj obľúbený z tejto série s prútov a aj s 2,5 mikrojigom prút veľmi dobre pracuje. Blank je dobrý. Pracuje pri zdolávaní, pri hode. Zdôrazňujem to pri hode, pretože tá pružnosť, ktorá je v prúte, dokáže vystreliť 2,5 gláderom hlavu na 30-40 metrov s dostatočne tenkou šnúrou, ktorý som dnes použil. Na to je potrebný aj dostatočne tenká pletená šnúra, ktorá u mňa je teraz 0,03 mm. Priemer bol dnes s navijakom veľkosti 2000 Wizard, s ktorým ste už mohli vidieť na záberoch, že som dokázal dostať do siete krásneho 5 kg sumca. Preto hovorím, že 0 gramov je zavádzajúce. Prúd má brutálne veľké rezervné sily, s ktorým, ak sa chytí lepšia ryba, aj keď je to úel, by som to už nazval light rybolov, light prúd, light privlačový prúd kvôli hornej hranici 10 gram. Takže ak sa chytí sumec, nie je problém, ale väčšinou to nie je určené na lov sumcov, ale na lov jalca bolena. Kvôli parabolickosti a blanku a telu na lov s wobblermi, ale aj s menšími jigmi je veľmi zábavné s ním loviť. Toto je môj obľúbený v sortimente. Druhý člen, myslím, že je najuniverzálnejší a najobľúbenejší podľa predajných štatistík, verzia 10, 32, 40. V
tejto krásnej korkovej, plnej korkovej rukoveti, 10-30 rovnaký, malý, pružný, hravý blank, ktorý je už známy zo Spinblade, ale s plným korkom, ktorý mnohí hľadali. Na čo je to dobré, dá sa povedať a tvrdiť, že je to najvšestrannejší, najuniverzálnejší prúd na lov s wobblermi. Veľmi rád s ním hádžem trill, 7 cm trill, môže byť tiež perfektnou voľbou na lov bolena. Na jigovanie to veľmi neodporúčam kvôli parabolickosti. Je to skôr wobblerový charakter, tak hovorím skôr na hornety, exekútor, frisky. Frisky sa s ním dá veľmi dobre viesť, ale hovorím trill a dobrý, rýchly bolenový rybolov. S týmto môžete krásne hádzať celý deň, ale hovorím, ak sa chytia väčšie ryby aj v tomto, ako v 0,10 sú brutálne rezervné síly. Väčšina z vás tento prúd milovala a je dôvod, prečo je otvorený. A posledný člen tejto trojdielnej legendárnej série je verzia 240 cm, 30-80 gramana, ktorú držím v ruke. Tu sme sa už dostali do segmentu veľkých šťúk a dokonca sumcov s prívlačovými prútmi. Plný korok, starý, osvečený držiak navíjaka, vedľa plnej korkovej rukoveti, háčikový držiak a tu už z prvých dvoch sérií alebo z prvých dvoch verzií parabolickejšieho, mäkšieho blanku. Tu už dostávame do ruky silnejší, pevnejší prúd s pevnejším charakterom. Tu hovorím, že je to už naozaj na veľké wobblery, tu už môžeme s týmto prútom hádzať aj 9 hornet. Hovorím, že s týmto už môžete bojovať aj s 50-kilovým sumcom, veľká šťúka, sumec, to všetko je možné s týmto prútom, tak hovorím, že to už považujem za naozaj veľkorybársky prút. Tento ste tiež mnohí obľubovali, preto sme ho vrátili. Takže kto chce z týchto troch prútov, teraz limitovane do 100 tisíc u Energofish, hľadajte Legend sériu a môžete si ju teraz kúpiť. Je to presne prvá séria Spinblade s lowrider krúžkami s plnou rukoveťou, takže každý, kto o tom hovoril, alebo túžil, alebo hľadal, teraz si to môže kúpiť. Ja z 0,10 ešte, ak všetko pôjde dobre, chytím ešte jedného sumca, pretože hovorím, že to sa stalo môjim obľúbeným z tejto Legend série teraz. Ďakujem, že ste sa pozerali, uvidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!